Čaute ľudia u nového videa. Dneska máme tu Lucky Road Pumpkin a yes, ideme ho otvoriť. Vole, what the fuck. Dobre, 1 minúta, vole. 1 debilná. What the fuck. Máme za minútku, budeme mať. What the fuck. Dobre, o minútu budeme mať Pumpkin Road. Lucky Block, po prvýkrát v živote mám secret. 30 minút sa robil. Kúkajte, aký je pekný normálne. Shut up. Takže budeme mať najlepší Lucky Road na svete už o minútu. Takže niekto si tu rozprával. What the To jsem si asi omylem koupila teda. No, nic. Ona si chce zobrať Coco Fanta. 30 sekúnd, pol minúty máme, 30 sekúnd more. Čo to kurva namela? Dobre, takže za chvíľku 20 sekúnd, let's go. Tak ideme, 10 sekúnd už bude. Kámo, rýchlo ide jak pes. Ty koľko skúmky. No, já tady měl čoviny. Hej, nera. Dobre, máme to. Let's go, máme. Ty pičo. Kámo. To je dobrý, vole. Díky za sekreta. Neboj sa, hej. No, zažer si ho. No, to klidně ne. No, jo, máš poď. Ty koľko. A to je dneska všetko video je koniec.